Ľudia majú problémy s hovormi na 911 s mobilov. Nedostať pomoc, keď treba? To je desivé. Počítačový vírus prenášaným vzduchom. On žije. Náš páchateľ je jedinec, ktorý sa teší zo svojej moci nad mestom. Užíva si to, že sa ľudia cítia zúfalí bezmocní. CSI Cyber. V sobotu o 20:10 na Wow.